Itit. Pozor. Venga Boys. Na najslavnejšom autoparty buse 90. rokov prinášame Video Oldies Mix do Beluše 21. júna. 21. júna vás všetkých chceme vidieť v kultúrnom dome Beluši, pretože tam bude taká party, ako si ešte nezažil. Video Oldies Mix, najlepší retro kostým, najstarší účastník a najvytrvalejší tanečník. Okrem toho vás čaká aj súťažovo elektroautíčko Bizy pre najlepší retro kostým za rok 2024. Takže určite si to nenechajte ujsť a pokiaľ ste ešte nevedeli, kde je Beluša, tak 21. to zistíte. Tešíme sa, vidíme sa. Ahoj! Pozor, zákrúta!